jarná únava. Čo to je tá jarná únava? Ako sa na ňu pozeráme a ako by možno aj ľudia vedeli tak trošku jej predísť alebo minimálne zlepšiť. Jarná únava, ako už aj vychádza z názvu, je niečo podobné ako zimná depresia. Je to obdobie po zime, kedy sú ľudia častokrát unavení, majú depresie, cítia sa nevyspato. A vzniká to najmä z toho, že je to veľmi temné a chladné obdobie, kedy nemáme dostatok slnečného svetla. Ako jej predísť, je vystavovať sa prírodzenému prostrediu. To znamená, že vystavovať sa postupne chladu, adaptovať sa, začať sa v rámci možností otužovať. Ak táto možnosť nie je, tak treba infračervené svetlo doplniť aj nejako inak. To znamená zvoliť nejaký vhodný infrapanel, infražiarovku a vlastne dávať si na toto veľmi veľký pozor. Ďalšia podstatná vec je, že je veľmi skoro tma, takže zvoliť vhodné červené tlmené osvetlenie, nesvietiť klasickými studenými bielými ledkami, nakoľko tieto majú veľa modrého svetla a rozhodia všetky naše cykly a človek potom není schopný dobre a kvalitne sa vyspať.